Samozrejme, hreben sa nezaobíde ani... Ako pivo mám v Arizone, jak starý Čech, dobre. Ale chcel som povedať, že prechádzkami po iných rezortoch, za ktoré si nezaplatil a vyzerajú oveľa lepšie. Ani tu není moc ľudí, kúkajte na to. Je to podľa mňa ideálne v septembre chodziť na dovolenky. To je ten most. Áno, áno. Toto sa už možno zdá Majky. Majky dostáva sa mi povedal, co ste vyvedli na Balatóne všetko. Dobre to tu vypadá. Možno mám točiť na ležato. No. Cestu Nevadskú púšťu si užívame. Maminka, že pôjde se mnou aj zajtra. Počkali sme sa, kým tak nepeče. A toto je walking. Jak sa poví manžele? Že je walking boys, ale... Jak sa poví manžele po anglicky? Walking married. Chodzím pešo z Mary a ona sa z toho raduje. Kvôli Írovi. Ó, Nevado. Ty staré hovado. Majky to nevadí. Že šlape na toto krásne místo. Určite bude prenádherné. Nebyť bárde okolo takého bordelu, tak by to aj stálo za natočení. Maruš, mávaj! Víťazoslávne! Viec, není ti vidieť ani ruka. Tak. Ale pekné to tu je. Musí sa to tým pravoslávnym uznať. Ja nevím, proč im ten Fico zrušil svátek. Takí dobrí ľudia to asi sú. Rusko, donesli sme toto vzácne Rafaelo z ulice Ersta Wiesnera až na toto posvátne místo. A na jeho počesť čil Maja zazvoní. Buchni, Maja! Kristušácká dolina. Mieli ste ísť k tému moru aj vy. Kúkni sa. Co? Tu sa narodil Zeus. Je tu niekde aj modlitba. Hejha. Ale pri sávačku, že? To jak na Tatrou sa blízka. Jurko, ešte pro tebia z Božího chrámu. Hejha. Už nám nadávajú. Ja neviem, prečo majú taký bordel oni. Proč musím jesť v takémto priestore. Rebrík. Stôl na odevzdávaní oné Bohom. Mariš vlastne vyšla. To som vám ja som vám ju nepochválil. Ona vyšla. A tady, ja neviem, tu je tu vôbec kňaz? Fakt neviem. Trošku sa aj bojím. Alebo bojím sa, tuším dosť. Sakra,
Maruš, ja furt nevím, či tam niekto je, alebo není. A tam pod tým zvonem bývame. Bože, tak to zvoní. Ach. Chcel som to poňať aj tak pietne. Predtým som sa fakt bál. A co znamenajú títo náramky? To fakt neviem. Začal som sa tu bať vypráviať. Ne, to ešte zvoniť. Kovboj Arizona musí byť se mnou. Milé deti, aj napriek tému, že vzadu je asi čuť UNCčko, tak my z maminku vám želáme dobrú noc z tohoto pietného miesta pri západe slniečka. Aby ste vedeli, že my sme romantické duše a naozaj si to tu užívame. Maria, čo tam?